Srdečne vás pozdravujem. Hi, my name is Father Mike Schmitz, host of Bible in a Year podcast, produced by Ascension. A moje meno je Patrik Taraj, hlas otca Majka. Vítame vás pri počúvaní podcastu Biblia za rok, v ktorom sa spolu učíme načúvať Božiemu hlasu a pozerať sa na život očami Svätého písma. Tento podcast vám prinášajú vydavateľstva Ascension a Nová jar. Spoločne si prečítame celú Bibliu, od knihy Genesis až po knihu Zjavenia a budeme objavovať príbeh spásy a to, aké miesto v ňom zastávame aj my dnes. Máme 135. deň. Dnes si prečítame spolu 3 kapitoly. 17. kapitolu 2. knihy Samuelovej, potom 22. kapitolu 1. knihy Kroník a pomodlíme sa 36. žalm. Než začneme, rád by som len pripomenul, že úryvky zo Svätého písma čítam z katolíckeho prekladu Biblie s láskavým dovolením spolku svätého Vojtecha v Trnave. Ak chcete čítať aj počúvať spolu s nami, môžete si na stránke novajar.sk/Biblia za rok stiahnuť náš ročný plán čítania. Zároveň sa môžete prihlásiť na odber podcastu vo svojej podcastovej aplikácii, aby vám každé ráno prišlo automatické upozornenie. A ak chcete kráčať týmto dobrodružstvom ešte hlbšie, ponúkame vám aj niekoľko hodnotných materiálov. Zápisník Biblia za rok, sprievodcu Biblia za rok a časovú os Biblie, ktoré si môžete objednať na stránke novajar.sk. Ako som už spomenul, dnes si vypočujeme 17. kapitolu 2. knihy Samuelovej, 22. kapitolu 1. knihy Kroník a pomodlíme sa 36. žalm. 2. kniha Samuelova, 17. kapitola. Vtedy Achitofel povedal Absalónovi: Vyberiem si 12 000 mužov a zoberiem sa ešte tejto noci prenasledovať Dávida. Napadnem ho, veď je ustatý a skleslý, a podesím ho, takže sa všetok ľud, ktorý je s ním, rozuteká. Potom osamelého kráľa zabijem a privediem späť k tebe celé mužstvo, ako sa vracia jediný muž. Veď ty hľadáš jedného človeka, potom bude celý ľud v pokoji. Absalónovi sa reč páčila aj všetkým starším Izraela. Absalón však povedal: Zavolajte aj Arachitu Chusajho, chceme počuť aj to, čo má on na ústach. Chusaj prišiel k Absalónovi a Absalón mu povedal: Takto hovorí Achitofel. Máme prijať jeho návrh? Ak nie, hovor ty. A Chusaj povedal Absalónovi: Nie je dobrá rada, ktorú dal Achitofel v tomto prípade. A Chusaj hovoril ďalej: Ty vieš, že tvoj otec a jeho ľudia sú hrdinovia a že majú rozhorčenú dušu ako mláďat zbavená medvedica na poli. Veď tvoj otec je bojovník, ktorý nenechá svojich ľudí spať. Isto sa teraz schoval v niektorej trhline alebo na nejakom inom mieste a ak hneď na začiatku niekto padne, ten, kto o tom počuje, bude hovoriť: Ľud, ktorý ide za Absalónom, utrpel veľkú porážku. Vtedy by iste ochabol aj taký, kto je zmužilý, ktorého srdce je ako srdce leva. Veď celý Izrael vie, že tvoj otec je hrdina a že tí, čo sú s ním, sú smelí ľudia. Radím teda, nech sa k tebe zhromaždí celý Izrael od Danu až po Bersabe, ako piesok pri mori, a ty budeš tiahnuť v ich strede. A keď dorazíme k nemu na niektorom mieste, kde ho nájdeme, napadneme ho, ako padá rosa na pôdu, a neostane ani on a ani jediný z celého jeho mužstva. A ak sa utiahne do niektorého mesta, obtiahne celý Izrael okolo toho mesta povrazy a stiahneme ho do rieky, že tam neostane ani kamienka. Vtedy Absalón a všetci izraelskí muži hovorili: Rada Arachitu Chusajho je lepšia ako Achitofelova rada. Pán totiž prikázal znemožniť dobrú Achitofelovú radu, lebo pán chcel Absalóna vrhnúť do nešťastia. Na to Chusaj povedal kňazovi Sadokovi a Abiatarovi: Takto a takto radil Achitofel Absalónovi a starším Izraela. Toto a toto som radil ja. Teraz teda pošlite rýchlo a oznámte Dávidovi. Neostaň cez noc pri brodoch na rovine, ale prejdi hneď, aby nezničili kráľa a ľud, ktorý je s ním. Jonatán a Achimás stáli pri prameni Rogel. I prišla slúžka a podala im správu. Oni to zas mali ísť oznámiť Dávidovi. Nemohli sa totiž ukázať a vojsť do mesta. Ale videl ich akýsi chlapec a oznámil to Absalónovi. Obaja rýchlo odišli a vošli v Bahurime do domu človeka, ktorý mal na dvore studňu, a spustili sa do nej. Žena vzala prikryvku, rozostrela ju nad studňu a nasypala na ňu zrna, takže nebolo nič poznať. Absalónovi sluhovia prišli k žene do domu a pýtali sa: Kde je Achimás a Jonatán? Žena im odpovedala: Odišli odtiaľto k vode. Hľadali ich, ale nenašli a vrátili sa do Jeruzalema.
Keď tí odišli, vyliezli zo studne, išli a podali kráľovi Dávidovi správu. Povedali Dávidovi: Vstaňte a prejdite rýchlo cez vodu, lebo takto radil proti vám Achitofel. Na to Dávid a všetok ľud, ktorý bol s ním, vstal a prešiel cez Jordán. Kým sa ráno rozvidnilo, nechýbal ani jeden, ktorý by nebol prešiel cez Jordán. Keď Achitofel videl, že nekonajú podľa jeho rady, osedlal osla, zobral sa a šiel domov do svojho mesta. Porobil v dome poriadky a obesil sa. Tak zomrel a pochovali ho v otcovskom hrobe. Dávid prišiel do Mahanajmu. Absalón, on a všetci muži Izraela s ním, prešiel cez Jordán. Absalón postavil nad vojsko Amasu namiesto Joába. Amasa bol synom muža menom Jetra, Izmaelitu, ktorý mal pomer s Izaiho dcérou Abigailou, sestrou Joábovej matky Sarvie. Izraeliti a Absalón táborili v krajine Galát. Keď Dávid prišiel do Mahanajmu, Sóby, syn Nása z Raby Amončanov, Machir, syn Amiela z Lodabaru a Galáčan Barzilaj z Rogelimu doniesli prikryvky, čaše, hlinené nádoby, pšenicu, jačmeň, múku, pražené zrno, fazuľu, šošovicu, med, maslo, ovce a kravský syr, aby mal čo jesť Dávid a ľud, ktorý bol s ním. Lebo si hovorili, ľud na púšti vyhladol, ustal a dostal smäd. Prvá kniha Kroník, 22. kapitola. Preto Dávid povedal: Toto je Boží dom a toto je oltár na celopály pre Izrael. Potom Dávid rozkázal, aby zhromaždili cudzincov, ktorí boli v krajine Izraela, a ustanovil kamenárov, aby otesávali kvádre na stavbu Božieho domu. Dávid prichystal aj množstvo železa na kliny do krídel brán a na háky a také množstvo kovu, že ho nebolo možno odvážiť, ako aj cédrové drevo bez počtu. Sidonci a Týrčania dodali totiž Dávidovi množstvo cédrového dreva. Dávid si hovoril: Môj syn Šalamún je mladý a krehký a dom, ktorý sa má postaviť Pánovi, má byť veľký, aby vo všetkých krajinách dvíhal jeho česť a slávu, preto mu porobím prípravy. A Dávid prichystal pred svojou smrťou množstvo vecí. I zavolal svojho syna Šalamúna a prikázal mu, aby postavil dom Pánovi, Bohu Izraela. Dávid povedal Šalamúnovi: Syn môj, ja som mal na mysli postaviť dom menu Pána svojho Boha, ale Pán ma oslovil: Vylial si veľa krvi a viedol si veľké vojny. Nemôžeš stavať dom môjmu menu, keď si vylial toľko krvi predo mnou na zem. Hľa, narodí sa ti syn, ktorý bude mierumilovný, a ja mu zaistím pokoj od všetkých jeho okolitých nepriateľov. Veď sa bude volať Pokojný a za jeho čias dám Izraelu pokoj a mier. On postaví dom môjmu menu, on mi bude synom a ja mu budem otcom, a trón jeho kráľovstva nad Izraelom upevním na veky. Teraz teda, syn môj, nech je Pán s tebou, aby si mal úspech a aby si postavil dom Pánovi svojmu Bohu, ako o tebe hovoril. Nech ti Pán dá múdrosť a dôvtip, a tak nech ťa ustanoví nad Izraela, aby si zachovával zákon Pána svojho Boha. Lebo vtedy budeš mať úspech, keď budeš bedlivo plniť predpisy a ustanovenia, ktoré dal Pán Mojžišovi pre Izrael. Buď pevný a mužný, neboj sa a neľakaj sa. Hľa, ja som pri svojom trápení pripravil pre Pánov dom 100 000 hrivien zlata a 1 000 000 hrivien striebra. Kov a železo nemožno ani odvážiť, také množstvo ho je. Prichystal som aj drevo a kamene, ty budeš musieť pokračovať. Máš tiež množstvo robotníkov, tesárov, kamenárov, drevorobotníkov a odborníkov na akékoľvek práce zo zlata, striebra, kovu a železa, ktorého je bez počtu. Daj sa teda do práce a Pán nech je s tebou. Potom Dávid prikázal všetkým kniežatám Izraela, aby pomáhali jeho synovi Šalamúnovi. Či je Pán, váš Boh, nie s vami? Veď vám zo všetkých strán zaistil pokoj, keď dal obyvateľov krajiny do mojej ruky a krajina sa sklonila pred Pánom a jeho ľudom. Teraz hľadajte Pána svojho Boha s oddaným srdcom a dušou. Schopte sa a postavte svätyňu Pánovi Bohu, aby sa Pánova archa zmluvy a Božie posvätné nádoby dostali do domu postaveného Pánovmu menu. Žalm 36. Neprávosť našepkáva hriešnikovi v hĺbke jeho srdca. Pred jeho očami nie je to bázne Božej. Sám sebe lichotí do vlastných očí, aby nemusel poznať svoju neprávosť a zanevrieť na ňu. Slová jeho úst sú neprávosť a klam. Prestal už myslieť rozvážne a robiť dobre. Na svojom lôžku premýšľa o neprávosti.
Dáva sa na cesty nedobré, nijakej zloby sa neštíti. Pane, tvoje milosrdenstvo siaha po nebesia a tvoja vernosť až k oblakom. Tvoja spravodlivosť je ako Božie výšiny, tvoje súdy ako morská hlbina. Ty, Pane, ľuďom i zveri pomáhaš. Bože, aké vzácne je tvoje milosrdenstvo. Ľudia sa utiekajú do tône tvojich krídel. Opájajú sa blahobytom tvojho domu a pijú z potoka tvojich rozkoší. Veď u teba je zdroj života a v tvojom svetle uvidíme svetlo. Svoju milosť daj tým, čo ťa poznajú, a spravodlivosť tým, čo majú srdce úprimné. Nech ma nezasiahne noha pyšného, nech mnou nepohne ruka hriešnika. Hľa, padli tí, čo páchali neprávosť, zrútili sa a viac nevstanú. Nebeský Otče, chválime ťa a ďakujeme ti. Vzdávame ti slávu a vyvyšujeme tvoje meno, Pane. Ďakujeme ti za tvoju spravodlivosť, lebo ty si pravdivý a spravodlivý Boh, ktorý koná podľa pravdy a je ochotný dať nám to, čo si zaslúžime. No ďakujeme ti, Pane, aj za tvoje milosrdenstvo. Vieme, že tvoje milosrdenstvo neprotirečí tvojej spravodlivosti, ale ju naplňa. Tým, že si dal svojho syna ako obetu za naše hriechy, ukázal si, že si Boh spravodlivosti a milosrdenstva. Ty si pevný a nemenný Boh, Boh spravodlivý a milosrdný. Ďakujeme ti za tvoju spravodlivosť a za to, že nie si vrtkavý. Ďakujeme ti za tvoje milosrdenstvo, lebo ty si láska. Príjmi, prosíme, našu vďaku a chválu v tento deň. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Dobre, no páni moji, ako vidíte, 2. kniha Samuelova, 17. kapitola je plná intríg. Nie je to prekvapivé. Tak to býva počas vojny, a najmä počas občianskej vojny. Vystupuje tu Achitofel, dôveryhodný poradca, ktorý je známy tým, že dáva naozaj premyslené rady. Dnes prichádza za Absalónom s týmto návrhom. Nechaj to na mňa. Vezmem 12 000 mužov, pôjdeme za tvojim otcom a zabijeme iba jeho. Len jeho. Ostatných ušetríme, privedieme ich späť a bude oslava. Inými slovami, žiadna zdĺhavá vojna, žiadne zbytočné obete. Padne len jeden kráľ a všetko sa vyrieši. A ešte dodáva, Absalón, ľuďom sa to bude páčiť, bude to fungovať. No do deja vstupuje Chusaj, Dávidov človek, ktorého poslal, aby zostal pri Absalónovi a predstieral, že mu slúži. Pamätáte si jeho slová, ako som slúžil tvojmu otcovi, tak budem slúžiť aj tebe. Chusaj prichádza s inou radou ako Achitofel. Je to rada, ktorá je výhodná pre Dávida, ale zároveň aj taká, ktorá pošteklí Absalónovú márnivosť. Pretože vieme, aký bol Absalón. Mimoriadne príťažlivý, dobre vyzerajúci muž, bez chyby od hlavy až po pety, s legendárnymi, nádhernými vlasmi. A áno, aj s veľkou dávkou márnivosti. Chusaj teda v podstate poradí toto. Nedovoľ Achitofelovi, aby šiel a zabil tvojho otca, lebo potom zásluhy za víťazstvo pripadnú jemu. A potom zasiahne Absalónovú márnivosť. Prečo by si nešiel do boja ty sám, Absalón? Ty by si mal viesť ľud. A pokračuje. Veď vieš, aký je tvoj otec Dávid mocný bojovník a že má okolo seba statočných mužov. Nebude dobré, keď necháš Achitofela, aby šiel proti ním, proti týmto udatným bojovníkom. Okrem toho, čo si o tebe pomyslia ľudia? Ešte si sa neosvedčil v boji. Nezískal si rešpekt ako vodca vo vojne. Dávid je však známy ako udatný bojovník. Jeho muži sú známi svojou odvahou, to vie každý. Preto musíš viesť vojsko ty sám. Vtedy sa Izrael zhromaždí okolo teba, bude ti dôverovať a uzná ťa za svojho kráľa. Absalón na túto návnadu skočí. Nie preto, že by sa hanbil, nie preto, že by bol urazený. Túto radu prijíma, pretože mu dáva zmysel, pretože zodpovedá tomu, čo chce počuť. A Achitofel, múdry a skúsený muž, veľmi rýchlo pochopí, čo sa deje. Vie, že ak Absalón dá na Chusajho radu, povedie to k jeho pádu a že Dávid nakoniec zvíťazí. Preto sa rozhodne tak, ako sa rozhodne. Nechce žiť ako zradca kráľa, ktorý sa čoskoro vráti domov potom, ako Dávid porazí svojho vlastného syna v boji. Toto rozprávanie nám tak odhaľuje svet intríg a aj to, aké je to, keď má niekto špióna priamo vo svojom dome. A ešte jedna vec. Absalón ustanoví za veliteľa svojej armády Amasu namiesto Joaba. Možno to na prvý pohľad vyzerá ako strategické rozhodnutie, ale text nám zámerne odhaľuje aj rodinné pozadie.
Amasa je totiž synom muža, ktorý mal vzťah so ženou vydatou za iného a zároveň je synom Dávidovej sestry. Takže Amasa je Dávidovým synovcom a Joabovým bratrancom. Tieto rodinné prepojenia nie sú náhodné. Ukazujú, ako hlboko je celý konflikt prepletený a že nejde len o politiku. Zajtra uvidíme, ako Absalón vyrazí do boja, aby prenasledoval svojho otca. Ešte sa dnes krátko pozrime do 22. kapitoly 1. knihy Kroník. V 21. kapitole Dávid rozpoznáva miesto, kde má stáť Pánov chrám, v Jeruzaleme, na mieste humna Jebuzejca Ornana. Jednu vec som však včera zabudol zdôrazniť a teraz sa pri nej chcem na chvíľu zastaviť. Dávid hovorí: Daj mi miesto, kde máš humno. Chcem na ňom postaviť Pánovi oltár. Predaj mi ho za plnú cenu. Chce tam vybudovať chrám, miesto uctievania. No Ornan reaguje inak. Nechce mu to predať, chce mu to dať zadarmo. Hovorí: Vezmi si všetko, humno, drevo aj dobytok. Dám ti to na obetu. Tu Dávid zdôrazní niečo veľmi dôležité. Jeho ponuku odmietne a hovorí: Nie, zaplatím plnú cenu, lebo ma to musí niečo stáť. Ukrýva sa v tom hlboká pravda. Ak nás naša viera nič nestojí, ak nás nasledovanie Krista nič nestojí, ľahko sa z nás stanú len povrchní kresťania. Dávid to akoby intuitívne cíti. Uvedomuje si: Nie, musím to naozaj kúpiť, aby som do toho bol osobne zapojený. Inými slovami, musí do toho niečo vložiť zo seba, musí ho to niečo stáť. A tak Dávid tento pozemok skutočne kúpi. A práve toto miesto, vrch Moria, sa stane miestom, kde bude postavený chrám. Je to zlomový moment, pretože dovtedy sa obety prinášali na rôznych miestach, v Gabaóne, v Galáde a v Beteli. Ale od tejto chvíle sa budú prinášať už len na jednom jedinom mieste. Bude existovať mnoho synagóg, ale len jeden je chrám. V synagógach sa neprinášajú obety, nekoná sa tam chrámová bohoslužba. Tá patrí výlučne chrámu v Jeruzaleme. Práve teraz vidíme, ako Dávid začína zhromažďovať všetky potrebné materiály na jeho stavbu. Zhromažďuje materiál, zhromažďuje remeselníkov, pripravuje pôdu. Sám ho však nepostaví. Postaví ho až jeho syn Šalamún. Preto v 22. kapitole 1. knihy Kroník čítame, ako Dávid hovorí Šalamúnovi: Nazhromaždil som všetko, čo sa dalo. No ty budeš musieť pridať ešte viac, lebo budeš stavať chrám na Božiu slávu. A toto je pre nás dôležité. Od tohto momentu sa bohoslužba Izraela sústreďuje na jedno miesto. Obety sa budú prinášať už len v chráme. Bohoslužba sa tak stáva centralizovanou a to má pre život Izraela obrovský význam. Možno si spomeniete na 4. kapitolu Jánovho evanjelia. Ľudia dobrí, prešiel už mesiac odvtedy, čo sme čítali Jánovo evanjelium. Ježiš sa tam stretáva so Samaritánkou pri studni. A ona sa pýta: Kde je správne miesto na uctievanie? My hovoríme, že tu, na tomto vrchu. Vy hovoríte, že v Jeruzaleme. Kto má pravdu? A Ježiš odpovedá: Prichádza čas, keď sa Boh bude uctievať v duchu a v pravde. To je predzvesť niečoho väčšieho. Predzvesť jeho vlastnej obety, obety Krista, jeho tela a krvi, ktorá sa sprítomňuje pri každej svätej omši. A to je na tom celé také nádherné a hlboké. Zmyslom 21. a 22. kapitoly 1. knihy Kroník je to, že sa začína centralizovaná chrámová bohoslužba. Obety sa budú prinášať už len na jednom mieste, v Jeruzalemskom chráme. A Dávid na to pripravuje všetko potrebné. Zhromažďuje materiál a povzbudzuje svojho syna, aby v tom pokračoval, lebo chrám má byť hodný Pána, nášho Boha. Toto sa týka aj nás. Aj my chceme byť chrámami Ducha Svätého. My, ktorí sme pokrstení, sme chrámom Ducha Svätého. A túžime byť chrámom hodným Boha. Preto prosme: Pane, obnov ma. Obnov moje srdce. Obnov moju dušu. Obnov vo mne dar milosti, ktorý si mi dal, aby som mohol žiť ako živý chrám, ako miesto, kde prebýva tvoj duch, tvoja pravda a tvoj život. Priatelia, modlíme sa jeden za druhého. Ja sa modlím za vás. Prosím, modlite sa aj vy za mňa. Už teraz sa teším na naše ďalšie stretnutie zajtra. Buďte požehnaní.